Aj malý omyl. Teda si pomýlil radioaktívne izotopy s farmaceutickou drogou. Môže spôsobiť veľké problémy. Smrtiaci jed. Radioaktivita nesvetielkuje a striekačky nie sú označené. V mŕtvom tele. Ešte som nič také nevidela. Môže ohroziť celé mesto. Zastupujem 1000 vlastníkov a pýtam 128 miliónov. CSI Miami. Dnes o 21. na Wow.